Ahojte priatelia. Pravdepodobne sa pýtate, prečo vedľa mňa opäť v poradí už tretíkrát stojí Volkswagen Touareg novej v poradí tretej generácie. No už mám na to hneď niekoľko argumentov, ktoré sa vám budem snažiť v priebehu tohto videa spomenúť. No a jedným z tých prvých je skutočnosť, že nová generácia na mňa spravila naozaj veľký dojem už v čase jej uvedenia na trh a následné testy s ňou môj pozitívny vzťah k nej len a len potvrdili. Ostatne, dôkazom toho sú aj moje videá na YouTube. Navyše, ako zvyknem tvrdiť, Volkswagen v súčasnosti minimálne jednou nohou vstupuje do prémiového segmentu, no a mám za to, že nová generácia do tohto segmentu vstúpila už aj druhou nohou a očividne nielen ja prechovávam k tomuto autu také pozitívne emócie a vzťah, keďže, vážený, toto tu je momentálne najpredávanejšie veľké SUVčko v danej triede na Slovensku. A popravde, absolútne sa tomu nečudujem. Pýtate sa prečo? Napríklad preto, že Touareg má techniku, ktorá drží krok s najpremiovejšími hráčmi. Ako dôkaz poslúžia i tieto špičkové IQ Light svetlá s až prekvapivo sofistikovanou funkcionalitou. Armáda 128 svetelných diód na každej strane kooperuje s čelnou kamerou, mapovými podkladmi, GPS signálom či nočným videním a predvádza pozoruhodnú svetelnú show. Ďalšie ESO z rukava víta si Touareg pri pohľade do ceníka, kde veľmi obstojne vybavený základ štartuje s 50-tisícovou cenovkou, čo je na auto daných kvalit výborný deal. Avšak tu sa skrýva v skutku nenápadná plaketka, ktorá píše trošku iný príbeh. Áno, len táto malá plaketa naznačuje, že toto tu zrovna nie je obyčajný Touareg, ale 8-valcová verzia, ktorá zastupuje vôbec najvýkonnejší a najdrahší Volkswagen v súčasnosti. Škoda len, že ho Nemci tak nejak viac opticky neodlíšili, keďže dokonca ani tento airline-ový optický paket nie je pre verziu V8 nevyhnutný. Na druhú stranu, keď ho už priplatíte, navyše zvolíte túto nádherne pôsobiacú bežovú metalizu a brutálne vyzerajúci Black Style paket, tak máte pred sebou Touareg, ktorý vyzerá neskutočne dobre a ja sa nemôžem ubrániť dojmu, že v mojich očiach je toto tu momentálne najkrajšie veľké SUVčko z Nemecka. Bez randy. Nie je žiadnym tajomstvom, že obrovskou maskou Touareg cieľi najmä na city azijskej klientely, to ale nič nemení na tom, že ako celok pôsobí veľmi hodnotne a hlavne vyvážene. Ostatne, v porovnaní so súrodeneckou Q7 to opticky predsa len nie je až taká krabica, i keď celkovou dĺžkou takmer 4,9 m ide o slušný kolos. Čierne 20-palcové disky a všetky tie detaily vrátane masky zachádzajúcej priamo do svetiel totiž Touaregu vyslovene seknú a okrem veľmi drsného zjavu zaručujú aj akýsi atletickejší dojem. Naopak interiéru, respektíve palubnej doske, alebo ak chcete tomuto výpočtovému stredisku, už toľko superlatívou nenadelím, aj keď nechcem zďaleka povedať, že toto tu je škaredé alebo nejaké zlé, to bože chráň, avšak trošku nadobúdam pocit, že predsa len niekedy je menej viac. Spojenie totiž tých 12,3-palcových digitálnych budíkov a 15-palcového, áno, dobre počujete, 15-palcového stredového displeja infotainmentu Discover Premium, ktorý je za príplatok, totiž síce má navodiť takú veľmi vzrušujúcu, modernú a okázalú atmosféru, čo sa vlastne aj podarilo, no neviem, či to niekedy až na vodiča príliš nekričí a nie je až možno zbytočne vyhrotené. Áno, ten displej má naozaj 15 palcov a ako som vám ukazoval aj v tom predošlom, respektíve v prvom videu s Touaregom, ten displej je na perfektnej úrovni, má vysoké rozlíšenie, je veľmi intuitívny, keďže napríklad tu máte panel klimatizácie, tu máte obľúbené položky a následne sa prehrabávate medzi jednotlivými hlavnými nastaveniami, takže k tomu nemôžem povedať ani pol slova krivého, no naozaj niekedy dokonca mám taký pocit, ako keby sa snažili urobiť niečo až tak prémiové a luxusné, že miestami to má opačný efekt. Napríklad táto lišta, ktorá síce je super a viete si tu položiť ruku, keď niečo robíte, no neviem, či to úplne vyzerá na auto tejto cenovej kategórie, nehovoriac o tom, že aj tie displeje sú tak zalomené. OK, som síce mega prekvapený, že takýmito veľkými displejmi nás obdaril Volkswagen a nie Mercedes-Benz, ale pravím. Na druhú stranu, voči tomuto interiéru, odliadnúc od týchto mojich skôr subjektívnych názorov, hlavne na dizajn,
nemôžem povedať jedno krivé slovo. Luxus a cit pre detailstia Mercedes čakať nemožno a i ten volant by už konečne mohli vymeniť. Ak sa ale začneme baviť o prítomnej výbave a technológiách, Touareg opäť rozohráva veľmi vysokú hru. Tak napríklad Full HD rozlíšenie displejov, satelitný náhľad map, veľký head-up displej, perfektné nočné videnie, hlasové ovládanie v češtine, štvorzónová klimatizácia, nezávislé kúrenie a vetranie, kompletne bezkľúčový vstup, dovieranie dverí s parádne krytými prahmi, osvetlené nástupné lišty, nadmieru komfortné, v 18 smeroch plne elektricky ovládané, vyhrievané a ventilované sedadlá s pamäťovou a masážnou funkciou, panoramatická strecha, akustické okná, protislnečné rolety, vyhrievané čelné okno, 360 stupňová kamera, Apple CarPlay a Android Auto, Wi-Fi pripojenie, ambientné osvetlenie, nespočetný počet asistenčných či bezpečnostných systémov a v neposlednom rade Dynaudio s 13 reproduktormi a až nečakane kvalitným zvukom. Toto všetko má za následok, že tento totálne nafulovaný exemplár stojí vyše 120 000 eur. Áno, to je skutočne, ako sa zvykne hovoriť, riadna pálka, avšak myslím si, že Volkswagen v tomto prípade vie cenu hravo obhajiť. A tým nenarážam len na to, čo som vám tu teraz opísal, ale hlavne na ten klenot, ktorý sa nachádza pod kapotou, takže prejdeme k veci, keďže vy už dobre tušíte, čo bude nasledovať. Dnes sme sa tu stretli, aby sme sa pobavili o tom, ako jazdí Touareg s V8-čkou, keďže predo mňou sa nachádza dvakrát preplňovaný naftový 4-litrový 8-válec s výkonom 310 kW, teda 422 koní a 900 Nm. Ďalej tu mám stály pohon všetkých 4 kolies 4Motion, 8-stupňový automat s hydrodynamickým meničom, elektromechanické aktívne stabilizátory, riadenú zadnú nápravu a v neposlednom rade úžasný vzduchový podvozok, takže hádam nebudem s Touaregom jazdiť po asfaltových cestách, aj keď tam toto auto predvádza úžasný komfort, aký zažijete naozaj len v malinkom počte aut, ktoré sú momentálne na trhu, a osobne po stránke toho nastavenia podvozku je toto tu taký zlatý stred pre mňa niekde medzi GL a X5. Ale iné som chcel. Ja volím režim šport, keďže takéto auto si to dovolí aj v takýchto podmienkach a dávam plný kotol. Tak ten záťah je extrémny. A hlavne veľká pochvala, takmer žiadna oneskorená reakcia na plyn, čo je v prípade Volkswagenu, respektíve koncernu Volkswagen posledné roky zvykom, takže veľké plus. Na druhú stranu 900 Nm dostupných od 1250 otáčok, aj keď pocitovo to je možno niekde na úrovni 1500, no ten záťah je neskutočný. Zaujímavosťou pritom je, že na rozdiel od SQ7, ktorá zdieľa identickú techniku ako V8-čkový Touareg, ja tu nemám ten elektrický kompresor, ktorý nakopáva to auto ešte skôr ako zaberú turba, no veľký rozdiel tu fakt akože necítiť, keďže keď dám podlahu, pozrite, to auto dáva také pružné zrýchlenie, že to je až neuveriteľné, a pritom tu je prakticky kompletne nespevnený povrch. To sa nedá opísať ani slovami. Ten pohon všetkých štyroch, no aj cítite, ako niekedy idete cez zadok, naopak sú momenty, kedy tú trakciu preberá predná náprava, a naozaj to prerozdeľovanie sily je veľmi sofistikované a zároveň účinné. A už keď chválim, tak musím rovno pochváliť aj 8-stupňovú pravdovku, ktorá miestami mám pocit, že radí ešte tak zamatovejšie a možno aj rýchlejšie ako ten 9-stupňový automat v GL. Aj keď je pravdou, že síce tá odozva na plyn je dosť rýchla, ale keď si to dáte do toho manuálneho režimu, tak ten je stále taký dosť apatický tými padlami, keďže tá pravdovka má svoj vlastný rozum. Kurník, ale tie aktívne stabilizátory extrémne pohľcujú náklony. A zároveň riadená zadná náprava miestami mi príde možno niekedy až taká moc premotivovaná, no pokiaľ ide o tú obratnosť a agilitu, tak ja mám pocit, že toto auto je na tom ešte lepšie ako GL či X5. Škoda len, že možno to riadenie, keby bolo ešte trošku duchšie a strmšie,
keďže v tom športovom režime to veľmi nestuhne, ale úžas. Udivuje ma, ako to auto dokážete s takou obrovskou ľahkosťou umiestniť tam, kam ho potrebujete. Skvelé. No nič. Je to Touareg, takže zatiaľ, čo ja sa presuniem do jeho rodných pieskov, vy sa presunte do Nemecka, kde vám ukážem, ako tento kolos dokáže akcelerovať na stovku pod 5 sekúnd. Sledujte. Priatelia, toto je s najväčšou pravdepodobnosťou posledná V8-ka svojho druhu. No a ak je toto myslené ako nejaká labutia pieseň, tak ja tomuto 4-litrovému TDIčku dávam 10 bodov z 10. Proste to 4-litrové TDIčko je neskutočne kultivované. To povedať tomuto motoru, že to je traktor, tak to je doslova úražka. A zároveň tých 900 Nm dáva to auto tak s ľahkosťou do pozoru, že to je niečo neuveriteľné. A okrem toho, myslím si, že toto jasne potvrdzuje moje odveké slova, že 4Motion patrí medzi tie najlepšie pohony všetkých štyroch kolies, keďže jeho práca je neskutočne sofistikovaná. A zároveň to auto funguje tak neskutočne harmonicky a pritom nekompromisne. A hlavne v takomto piesku ten Touareg sa cíti doslova ako doma. Mal som prichystané kadejaké slova, čo vám chcem spomenúť a povedať, no nemám slovo, lebo som doslova očarený. Ako vám nadhadzuje ten zadok parádne a riadená naprava vás doslova nadhadzuje do toho driftu. To nie je ani pravda, čo tu ja zažívam. Fantázia, fantázia. To čo dáva? To ide ako tank. To netreba komentár. To je neuveriteľné. Ježiš Mária. Čo mám k tomuto vôbec dodať? V8-čkový Touareg je doslova lokomotíva a je na trhu skutočne málo SUV-čiek, ktoré dokážu tak fantasticky spojiť komfort, agilné jazdné vlastnosti a zároveň terénne prejazdy. Ba čo viac, ak poviem, že s týmto autom viete bez akéhokoľvek problému dlhodobo jazdiť so spotrebou 8 až 9 litrov, tak sa mi normálne až naskytá otázka, prečo by som chcel v takomto aute benzínový motor. Áno, benzín je benzín, no napríklad také 8-valcové SUV od AMG alebo BMW M bude mať dvakrát takú spotrebu, no rozhodne v ňom nezažijete dvakrát viac zábavy a dynamiky. Proste ten motor je úžasne kultivovaný, tichúčký, pružný a zároveň tá dynamika je zdrvujúca. Asi je badať, že som z tohto auta momentálne extrémne nadšený a dokonca sa netajím povedať, a možno to hovorím preto, lebo som z neho teraz tak premotivovaný, no priznám sa, že beriem ten fakt, že za tieto peniaze môžete mať už SUVčko o dosť prémiovejšej a renomovanejšej značky, no ako človek, ktorý má rád Mercedes, ako človek, ktorý ospevuje jazdné vlastnosti bavorákov a neraz tvrdím, že Range Rover je top topov, tak musím povedať, že V8-čkový Touareg je v globále úžasné auto a asi by som sa ani veľmi nečudoval, keby som mu dal prednosť. Vážne.